Čiri klore znamená v preklade táčatá. Je to názov rómskeho tanečného súboru. Vznikol pred 5 rokmi vďaka intenzívnemu náboru talentov v rómskych osadách Zemplína. Zriaďovateľom je občianske združenie Výzva. Hlavné tréningové centrum sídli vo formačnom centre grécko-katolíckej rómskej misie v Čičave. Súbor združuje talentované rómske deti z viacerých rómskych komunít okresov Michalovce a Vranov nad Topľou. Súbor má 3 umelecké skupiny. Najstaršou je Čiri klore Čičava, nasledujú Čiri klore Trhovište a Čiri klore pri centre pre deti a rodiny Michalovce. My sme rómsky tanečný súbor navštívili v Trhovišti. Máme veľmi dobré priestory na nácvik v Čičave, to je grécko-katolické formačné centrum a zároveň aj komunitné centrum. No a tu aj vďaka podpore obce, hlavne pán starosta veľmi podporuje túto aktivitu, tak sme dokázali nakúpiť aj pre trhoviských aj kroje, trička, rekvizity a vytvorili nám tu ako keby priestor na nácviky. Tak tu trénujeme. Súbor v Trhovišti má 15 výborných tanečníkov. Deti ho navštevujú veľmi radi. Čo sa týka tej mentality, Rómovia ako keby mali v génoch zakodované tú lásku k hudbe a lásku k tancu, čo je ale veľmi také nešťastné, že tradičné rómske tance sa nemajú už od koho učiť, ako voľa, kedy sme sa my učili naše slovenské tance od dedov, pradedov a tak, že táto niekoľko generácií je vlastne tá, títo mladí sú ochudobnené o autentické tance svojich otcov, starých rodičov, prarodičov. Tak toto je ten nedostatok, no ale my sa ho snažíme vykompenzovať tým, že z archívu sa snažíme dostať k pôvodným tradičným tancom. Súbor plní dvojaké poslanie, kultúrne a formačné. Vplýva na deti, aby nesklzli do oblasti, ako je alkoholizmus či iné drogy. Už aj samotní rodičia vidia, že deti majú menej problémov, keď chodia tu, že sú aj také disciplinovanejšie, musia sa starať aj o kroje, aj tá disciplína na nácviku, hej, že musí byť. Nám deti predviedli tanec Kibori, ktorý vytvorili ich predkovia zo zemplínskej obce Čičava. Súbor Čili klore v marci v Mestskom kultúrnom stredisku Michalovce pripravil 2 vystúpenia. Jedno bolo určené žiakom základných škôl a spojené bolo so školou tanca. Druhé videla široká verejnosť. Program s názvom Romano Čapašik bol realizovaný s finančnou podporou Fondu na podporu kultúry národnostných menšín.